Aha, počkej, Co teraz jako? Zdravím Slováky, zdravím Čechy, zdravím všetkých hoperov. Protože my milujeme hip-hop. Hej. Prostě hip-hop. Hej, hlavne takto. Áno, hip-hop. Hip-hop. Teda hip-hop. Hip-hop is... Emo. Jo, emo a hip-hop sú najväčší přátelé. Jasné, hip-hop, ja som emo a toť môj kolega je hip-hop. A sme radi, že sme tu. že vieme, čo je hudba. A že máme čisté zuby. Áno, a že vieme, kto je Ivan Tasler. Áno, a že najlepší hip-hoper je Ivan Tasler. Áno, Ivan Tasler je úplne úžasný hip-hoper. Úplne Úplne najlepší. My sme to dali naraz. Je to úplne úžasné. Takže pozrieme sa do kamery. Áno. A povieme vám, že hip-hop a Ivan Tasler je to isté. Hej, bo počkaj, prepnem hudbu. To budú nie. No, to bol taký odchod. Ľudia, to neplaky, ty kráva. Boha, jak sa rozpráva. Ako to takhle. No. Sme späť. Áno, sme tu A späť. teraz vám zaspívame niečo z hip-hopu. Áno. Počkáme na refrén. Poď tak to ne. Potom to nemáme. Rýchlo, kým robo nepríde, ma zabijem. Len ja a ty. To je úžasný hip-hop. Láska s tebou viem prežiť všetko, čo sa dá. Chcem hip-hop. Takže, No, to bola ukážka hip-hopu. takže, tak sme sa snažili o hip-hop. To... Aj ma to vyšlo, myslím. Aj nás my sme dvojičky. Hej, to ja som akož podobáme. Takže úplne. Takže, myslíš si, že my sa nepodobáme? Takže však, my sa úplne podobáme, toto je Jessica a ja som Anastázia a sme Angličanky. Áno. Náhodu sa skrytuje. Náhodu. Ticho. To je anonymné. A my sme vám chceli povedať, že čo to je hip-hop a emo. Akože, že to sú úplní kamaráti. Ja sa inak nerežem, hej? Ani ona sa nereže. Tak akože, niekedy čo ja režeme jednu živku. Tak vadí, bože. na privítanie. Vadí to, tak prídeme, nožík, No však, do srdca, zabijeme sa. Tak to nevadí. My sme také, akí chceme byť, no. Presne, My sa nehambíme za to, My sa že... nehambíme za svoje city. Áno. Je za mňa. My sa vôbec nehambíme za svoje city. Áno, veď. My sme také, aké sme, no. Áno, sme úprimné mobile. Čo? No. Takže pozdravujem svoju babinku, ktorá ma vychovala a do 5 rokov ma dojila zo svojicko. Ja tiež pozdravujem môjho psa, moju mačku a moje morské prasa, ktoré trčí a má dredy na ryti. A ktorému sme silou nocu strihali rič. A to je hoperský Má znak. také gule. A takého chuja, takého. Také má také gule. Babka? Babka? No.